Lesná príšera. A v tom zrazu vo svetle bleskov zbadali veľkú príšeru. Týčila sa nad nimi do výšky 30 metrov a chrlila oheň z 5 hlav. Prestaň už, Adam potom nezaspí. To nie je pravda, ja mám rád horory. Vidíš, Martinka, my nie sme ako ty, príšer sa nebojíme. Ach, prečo by som sa mala báť niečoho, čo neexistuje? A odkiaľ vieš, že sa práve teraz okolo domu nezakráda hrozná príšera? Čo zas tí dvaja robia? Neštekaj, papáčik, tam vonku nič nie je. Príšera, je tam, na kraji lesa. Chcem ju vidieť. Úbohý Janko, tie príbehy o príšerách ti poplietli hlavu. Ja som ju naozaj videl. Mala veľkú čiernu hlavu s dvoma čiernymi očami, ktoré svietili. Poďme sa tam pozrieť, ja tej príšere ukážem. Adam má pravdu. Mali by sme sa ísť presvedčiť, čo to bolo za hrozného tvora. Chcete ísť von? Ani nápad. Súhlasím s Jankom. Byť vonku počas búrky je nebezpečné. Navyše je čas ísť spať. Ha? Počuli ste mamičku? Je čas ísť von. Teda ísť spať. Krásne sníčky. Bude sa mi snívať, ako bojujem s príšerou. Oh, o príšere sa bude snívať aj mne. Vážne, verte mi. Je presvedčený, že videl nejakú príšeru. Celú noc nevedel zaspať. Mala veľkú čudnú hlavu a oči jej v tme žiarili. Mala 3 ostré rohy a dlhé zuby ako upír. A skákala do 20-metrovej výšky. A z očí jej sršali lejzrové lúče. Ach, čomu si takému môžu uveriť iba chlapci. Už o tom vieš, v lese vraj žije hrozná príšera. Tak dobre. Svojimi výmyslami si vydesil polovicu školy. Ale na tých výmysloch je niečo pravdy. No dobre. Keďže je už deň a búrka prehrmela, pohľadáme tú tvoju lesnú príšeru. Ach, to je skvelý nápad. Poďme. My so Šimonom nemôžeme. Máme veľa úloh. Veď si hovoril, že chceš ísť hrať futbal. Áno, presne tak. To je naša domáca úloha z telesnej výchovy. Ja by som radšej išiel s dievčatami do lesa. Aj keď tej historke o príšere neverím. Podľa mňa je to nezmysel. Konečne rozumný názor. Áno, myslím si, že to bol mimozemšťan. Ideš? Máme sa stretnúť o 10 minút. Čo to tak páchne? To je cesnak. Keby to bol upír. O upíroch nič nevieš. A ani o varení, ty chytrák. Zobral si si šalotku. Počkajte na nás. Koho tu máš? Sľúbil som pani Lambertovej, že vezmem virtuóza na prechádzku. Zdá sa je, že zasa pribral. Určite tú príšeru nájdu. Papáčik zaňuchá klobásu na 2 kilometre. A virtuóza ňuchá hocičo, aj keď sa to nedá jesť. Ale on to napriek tomu skúša. S dvoma takými skvelými detektívmi tú tvoju príšeru určite nájdeme. Myslela som, že Šimon príde s vami. Ahojte, už som tu. Len som si niečo overoval v encyklopédii o mimozemšťanoch. A je veľká šanca, že náš nový kamarát pochádza z Pluta. Dobre, tak pohľadajme toho Plutónčana. Poďme, hľadaj, papáčik. Virtuos, hľadaj. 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 Hľadaj.
Dúfajme, že Šalotka ma ochráni aj pred Plutónčanom. Haló, poďte sem, Virtuóz niečo našiel. Falošná stopa. Plutónčania nenosia papuče. No, to je škoda, ale nič sme nenašli. Poďme domov. Počkajte, Virtuóz nás náhodou priviedol na stopu. Možno je to kôň? Kone sú nepárnokopytníky. Tento tvor nie. Na nohách má ratice. Všimnite si, že stopy sú vždy po troch. Nie po dvoch, ani po štyroch. Chceš povedať, že máme dočinenia s nejakým tvorom s troma nohami? Trojnohý tvor, čo zanecháva čudné stopy? To musí byť príšera. Takže som mal pravdu! Mal som pravdu! Vráťme sa! Plutónčan to nemôže byť. Tí majú 8 nôh, ale tuto píšu, že Venušania majú 3. Hrozne si ma vydesil. Čo tu vlastne robíte? A čo ty? Prečo si sa skrýval v kríkoch? Vincent, aj ty tu hľadáš Marťana? Venušana, to je rozdiel. Kdeže? Chytám zajace na školskú farmu. Okrem zajacov v tomto lese nič nežije. Vážne? Iba zajace? A čo tie stopy? To musel byť obrovský zajac. No tak, deti, bežte odtiaľto, lebo mi ich odplašíte. Poďte, zajkovia. Poďte. Nič viac na to nepovie? Aj. Mali by sme varovať pána starostu. Emilka, vyjdi už spod toho stola. Nemáš sa čoho báť. Nie, vyjdem, až keď zavoláš hasičov, policajtov a tajných agentov, aby našli tú hroznú príšeru. Pán starosta, v lese je príšera. O nie, ešte aj vy ste tomu uverili. Veď je to úplný nezmysel. Aká príšera? Prečo nie rovno mimozemšťan? Aj to je možné. Povedali sme si, že... Nie, môj nový koberec. Utekajte. Šup, šup. Poďme za strýkom Andrejom. Býva neďaleko. Možno bude o niečom vedieť. Strýko, Andrej! Strýko, si tu? Je tu niekto? Strýko, Andrej! Tá príšera musela strýka Andreja uniesť. Venušania ho chcú vziať na svoju planétu. Ľudia sú pre nich zvláštne tvory. Zavolajme policajtov. Nie je čas. Poďme po stopách. Musíme ich zastaviť. Strýka z tej vesmírnej lode, inak to oľutujete. Bez ide, gelemeneš, piošeš, seser, tevede. Preložil som to do venuštiny, inak by to nechápali. Pomoc! Pomôžte mi! Pomoc! Chcel som len zistiť, či pasca funguje a áno, zdá sa, že je v poriadku. Príšera! Venušan! Diviak! Počkajte, možno je to mimozemšťan, ktorý len vyzerá ako diviak. Ja sa bojím. Choďte sa schovať, budeme vás kryť. No tak, len pokojne, diviačík.
konečne som ťa našiel. Pán Gabriel? Koľko sme sa ho nahľadali. Striko! Nemusíš sa báť, papáčik. Môj Bubo by neublížil ani len muche. Bubo? No jasné, to je Bubo. Ja ho poznám, veď je to váš diviak. Má zranenú nôžku, preto našľapuje len na tri. Áno, všetkému je na vine včerajšia búrka. Vysvetlím to. Gabriel potreboval opraviť ohradu a tak mi svojho diviaka zveril. No keď sa strhla búrka, Bubo sa splašil. Podarilo sa mu utiecť, ale poranil si pritom nohu. Chudák bol taký vydesený, že po sebe zanechal poriadnu spúšť. S Gabrielom sme ho celú noc hľadali. Hovoril som dievčatám, že to nebude príšera. Zbytočne sa báli. Aký hrdina! Veď to ty si Povedzme, že aj Janko mal malilinké obavy, ale potom prejavil ohromnú odvahu z oči v oči príšere, vlastne Bubovi. Poď, Martinka, vezmeme Buba k tvojej mamičke. Keď ho ošetrí, určite sa rýchlo zotaví. Áno, poďme! Skúšme sa v poriadku! Ale je to trochu škoda. Ja by som bol radšej, keby to bol Venušan. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.